Čaute. Takže je útorok a je 14. septembra. 14 je moje obľúbené číslo, tak by to nebolo ono nespraviť príspevok do môjho videoblogu. Vrátil som sa pred chvíľou z futbalu. Bol som sa hrať futbal asi nejaké 2 hodinky s ľuďmi z couchsurfingu. Tam na tom couchsurfingu proste existujú rôzne skupiny a jedna z nich je pražské stretnutia, tak sa tam nejaké typy napísali, že kto ide zahrať futbal, tak sme sa pozbierali nejakí ľudia, prišlo z 13 8, tak sme hrali 8, lebo bolo úplne daždivé počasie, sa strašne šmykalo a všetko, takže taký dosť futbal taký opatrný, ale celkom fajn. Akurát, že som nemohol sa moc zadýchčovať tak, lebo bola zima a nechcem dostať angínu, sa strašne šetrím, že iba trochu cítim také, ako keby niečo hrdo, také oslabenie, tak radšej proste nechcem nič sa namáhať a zadýchčiavať, tak som hral tak pozvolnejšie. Skôr som si kúpil do obchodu nejaké hovadiny a dal som si sprchu a teraz som tu. Dneska som stretol Žoldyho týmto pozdravujem. Fajne sme pokecali, sme sa nevideli dosť dlho, naposledy bol pozrieť niekedy v polke leta. Čítam teraz takú filozofickú knižku, aj o tom sme sa bavili. Vlastne je to knižka, autor sa volá, myslím, že Ferry Wood. Je to jedna z tých 2 knížek, ktoré som si kúpil pred nejakými 2 týždňami v Košiciach. Je to, že rozumieť životu, nejaký úvod do filozofie pre mladú generáciu, alebo niečo také. A vlastne tam dosť kvalitne tam rozberá, taká dosť divá knižka, ten autor, že čo je vlastne filozofia, že filozofia, akože láska v múdrosti, ide o to, aby človek vlastne rozmýšľal a vlastne celý ten základ spočíva v tom, že sa hľadá nejaký únik pred smrťou, alebo hľadá sa nejaké vyrovnanie sa so smrťou, lebo že všetci sme smrteľní a teraz všetci zomrieme a tí mysliteľia sa snažia nejak proste to zistiť, že čo sa vlastne deje, nejak sa s tou smrťou vysporiadať, aby sme vedeli žiť šťastný život aj s vedomím, že zomrieme a podobne. Pretože od toho celé sa začalo odvíjať, že to bol taký hlavný motív všetkého, vďaka tomu, že sme smrteľní, tak celý život vlastne získal zmysel, lebo keď sme boli nesmrteľní, tak by vlastne nejaký okamžik nemal cenu, lebo všetko by sme mohli odložiť na zajtra. A takto sa všetko stane práve teraz, iba raz, a už sa to nikdy nezopakuje. Ako je toto, že nevermore, že proste každý okamžik vlastne sa dá hovoriť nevermore, lebo nič sa už nevráti, nič nebude presne také ako je, lebo máme iba obmedzený čas. A vďaka tomu si môžeme ten život strašne akože vychutnávať, užívať. No a autor tam veľmi dobre popisuje vlastne, ako to celé vznikalo, začal na príklade gréckej filozofie. Tam teda obzvlášť tam bol príklad stoikov. Stoici boli vlastne takí filozofi, ktorí, alebo celá tá grécka filozofia bola o tom, že pre nich bola, akože pre nich existoval kozmos ako nejaký univerzálny vesmír, proste celý vesmír bol kozmos a celý vesmír sa riadil nejakými zákonitostami a proste bol úplne celý dokonalý a nejak fungoval nejakým spôsobom. Všetko akože sa zapadalo, každý človek, každé zviera malo svoje prirodzené miesto v tomto prostredí a vlastne preto bolo všetko zoskupené tak hierarchicky a preto vlastne Gréci nemali vôbec problém s otroctvom, pretože vlastne sa oni riadili, že prírodou, že v prírode sa proste ľudia rodia tak, že niekto je múdrejší, niekto hlubší, niekto silnejší, niekto slabší. Aj zvieratá sa rodia tak, že nejaké väčšie, nejaké menšie, nejaké silnejšie, nejaké slabšie, nejaké horšie na to, aby ho iné jedlo. A preto vlastne je úplne prirodzené, keď aj medzi ľuďmi každý sa nachádza v nejakom postavení, do ktorého sa narodí a proste v tom je celý život, že vlastne takto to má byť vlastne. Takže pre ním bol obraz tej dokonalosti a príroda proste, že príroda je úplne dokonalá. Aj keď vznikajú nejaké katastrofy, pohromy, tak to je v poriadku a veľmi rýchlo sa to vlastne dostane všetko do pôvodného stavu. No a naproti tomu potom vzniklo kresťanstvo a kresťanstvo ťažilo z inej myšlienky a totiž, že
že nie je vlastne príroda to hlavné, akože teda čo sa máme riadiť, ako ten rozdiel bol, že nie je tam, nie je to príroda, ten kozmos, vlastne to, že vlastne ten nejaký rámec, na základe ktorého môžeme tvrdiť, že je spravodlivý, alebo je také normálne byť nerovnomerný, ale že v skutočnosti sú si všetci ľudia rovní, že všetci ľudia sú ako keby nejaké boží deti, alebo také ako, že sú všetci sú si vyrovnaní. A vlastne toto je ten rozdiel medzi tou gréckou filozofiou a kresťanstvom. A vlastne z tohto kresťanstva vznikol celý rímsky právny systém, aj celý ten systém, ktorý máme dnes. A akože samotná demokracia, že tá myšlienka, že všetci ľudia sú si vlastne rovní. A preto majú tie nejaké iné štáty, v ktorých nie je kresťanstvo, problém nastoliť demokraciu, pretože oni vôbec nechápu, že prečo by si mali byť všetci ľudia navzájom rôzni. A je to aj takto vlastne prakticky a tak, ale to je o inom. Mám telefonát, počkajte, prosím. Hej, čau. Som práve. Nie, som u kamoša na Holešovicách. No, hej, presne tam, hej. No. Vážne? Cool. Teraz? No počkaj, ešte mi raz povedz, kde sú tie Holešovičky? Ja, hento. A počúvaj, a sa nestretneme tak, kde pri Intraku, alebo tak, či vám to nevyhovuje, vidíte autom priamo tam? A na aute ste. No ale to mohli ste na vyzviť na aute, ne na Holešovici, ako to nech tak ďaleko chodiť ešte. Nie, nerozumiem, to je jedno. To je dobré, tam môžem prísť, by som tam proste mohol vyraziť domov 5 minút, aby som tam bol, neviem, do pol hodiny, veď snad tam budete dlhšie, ne? Tá sa rozhodne, alebo čo? Tá veď vezmi noc do krosu, ne? Čo? Ale budete tam dlho, aby si nechodil zbytočne. No dobre, no. Dobre, to idem, čau. Volá mi muži, ktorý prišiel práve so sestrou a som do Prahy a tak idem pozrieť za chvíľu Holešovic, ale ešte chcem dokončiť tú myšlienku, že vlastne také tie veci tam sú popísané, no ja to neviem proste dobre vysvetliť, pretože to je vlastne to, prečo robím celý tento videoblog, celý tento projekt, lebo sa chcem naučiť to tak vysvetľovať, tak úplne akože z hlavy, keď je pravda, že som sa mohol nejak premyslieť tak, nejak spísať, to je jedno. No ale vlastne ide tu o to, v tom kresťanstve, že tam vznikol taká tá myšlienka rovnoprávnosti tých ľudí a z toho to všetko akože ďalej sa rozvíjalo a z toho to všetko ďalej akože rozvíjalo a to úplne kontrolovalo celú tú kultúru. A teraz, aj keď tí ľudia sú, že ateisti tak stále vlastne úplne tie myšlienky vlastne niektoré toho kresťanstva, ako tá rovnosť, využívajú a vlastne sa neuvedomujú. Takže je fajn to vedieť. A potom ďalší taký rozdiel je v tom, že pre Grékov bolo ten akože Boh alebo čo, to úplne najväčšie bol ten kozmos, ten úplný rád prírody, že ako bola príroda dokonalá a Boh sa nejak snažil, a človek sa snažil nejak tomu pochopiť a nejak podľa toho žiť a podobne. A teraz no a tam potom bolo slovičko logos, ktoré Gréci používali pre niečo také, čo dáva akože aký zmysel, nejaký taký systém, vlastne z toho vznikla slovo logika. A teraz kresťania vlastne, no a to spasenie, tú smrť Gréci videli v tom, že my vlastne sme všetci jedna celá akože nejaká príroda, my sme všetci proste kus prírody a z prírody sme proste vznikli, akože žijeme nejaký život a zanikneme späť do prírody, proste keď zomrieme, tak sa vrátime späť do kolobeho veci a keď my ako jednotlivci sme akože zomreli, tak budeme ďalej akože bude ďalej akože to, čo sme zložení, bude ďalej pokračovať a proste naše potomstvo bude ďalej pokračovať, takže vlastne v skutočnosti nezomierame a tak sa nejak snažili vlastne logicky to odôvodniť,
aby sa prestali bať smrti, pretože pre nich to bolo strašne. No je to zaujímavá myšlienka, že prečo vlastne ľudia chcú žiť väčšine, že vlastne čo je to za divná vec, čo ich tak napadla, že akože rôzne pohľady sú na seba, prečo práve má byť správny ten pohľad, že chcem proste, aby hocičo bolo väčšie, že nechcem žiť krátko, že mohol by úplne v pohode ľudia byť zmierení s tým, že budem tu iba do ďalšieho roka a potom proste zomriem, majú mi to úplne jedno, proste nič pre mňa neexistuje, čo bude o rok, asi žijem tu a teraz, ale každý je proste strašne upetný na život a nevedeli sa vôbec zmieriť so smrťou, takže tak sa s tým nejak zmierovali, že sa to odôvodnili, že vlastne sa vrátia späť do toho kozmu, do toho kolobehu veci a vstúpil späť prírodou. No a kresťanstvo ponúklo inú alternatívu, ktorá bola viacej individuálnejšia, vlastne teda viacej taká, že sa vzťahovala na osobu, nebolo také všeobecne, že sa vrátim späť do nejakej celej do celku, ale že ja ako človek, keď zomriem, tak pôjdem do akože toho neba, nie, alebo tak, alebo do raja a tam proste budem ďalej žiť ako moja osobnosť, môj jednotlivec a sa dokonca stretnem s mojimi blížnymi a to bolo pre ľudí oveľa také lepšie a znesiteľnejšie a viacej akože ich to lákalo, takáto predstava, akože aj jednoduchšia a tak na predstavenie. No a preto malo kresťanstvo taký úspech a teraz dostalo logos, ktoré v gréčtine znamenalo nejaký ten systém a tak teraz kresťania ho použili, tak sa použilo v Evanjeliu a tam bol, že na počiatku bol logos, ten logos bol Boží, ten logos bol Bůh. Takže keby sme rozmýšľali, že logos je myšlienka, tak by to bolo, že na počiatku bola myšlienka, tá myšlienka bola Božia, tá myšlienka bola Boh. Akurát, že potom to preložili tí, ktorí to prekladali, to logos do slova slovo, takže to vlastne teraz nie je, ako je to všeobecne známe, na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha alebo Božie, to slovo bolo Boh a vlastne to naberá úplne iný zmysel. A vlastne to je také zaujímavé, že človek sa takto dozvie v tej knihe, ako to vlastne tak skutočne bolo a že nejak sa tak potom skomolilo a vlastne z čoho to celé vzniklo. No a tí kresťania, oni vlastne hovorili, že nie je ten kozmos nejaký akože celok a človek proste je nejaký mu podriadený a tak proste sa nedokáže mu rovnať, pretože je nejaký nedokonalý, ale kresťania proste povedali, že vlastne Kristus, do samého Krista vošiel Boh, teda akože do neho vošlo všetko to Božie, že vlastne ho stvoril Boh a on akože sa prišiel medzi ľudí a medzi ľuďmi akože chodil a robil akože také dobro a všetko a vlastne to je vlastne stelesnenie božskosti, čiže to je ten rozdiel, že tí kresťania si dovolili tú božskosť úplne akože stelesniť do jedného človeka, ktorý takto medzi ľuďmi bol a takto to akože hlásal. No a potom rozdiel medzi kresťanstvom a filozofiou je pravda, že v tom, že kresťanstvo je stále na viere, že musíte proste iba veriť a nerozmýšľať a proste veriť v to vykúpenie a v Krista a v posmrtný život a vlastne tým poskytuje ľuďom úplnú útechu a úplný pokoj v duši, lebo sa už nemusia bať smrti a filozofia vlastne to grécky podobí iným spôsobom, že vlastne kresťanstvo nakoniec na tým vyhral, pretože ponúkalo nejakú osobnejšiu predstavu a takú akože oveľa lepšiu, oveľa lákavejšiu predstavu. Že vlastne celé kresťanstvo vlastne vďaka tomu je iba nejaký druh smerovania, kam môže smerovať proste filozofia, keď nejaký oddiel filozofie, ktorý povie, že nebudeme teraz sa veriť v rozum a to vlastne ako to nejak je a že príroda je ten základ, ten Boh, ale povieme, že Boh je nejaká bytosť a že my vlastne pôjdeme medzi iné bytosti po smrti a takých možností mohlo byť oveľa viacej a kresťanstvo je proste jedna z nich, takže vlastne je to nič také extra a vlastne ľuďom sa váči a miliarda ľudí kresťania proste 15 storočí vládlo len kvôli tomu, že všetci sa strašne boja smrti, to je úplne nepochopiteľné, že proste každý nechce zomrieť a že čo bude potom a že všetko strach sa odvíja od strachu zo smrti a vlastne nejaká tomu všetko funguje, že je to dosť akože zvláštne, že takéto potom pre mňa príde dehonestujúce a stá sa to takú tú majestátnosť, celá tá myšlienka, keď vidím, že je to iba odrda jednej z viacerých smerovania proste, že a čo si vyberiem. No takže toto som sa dozvedel v tej knihe za nejakých 70 strán, takže je to úplne super kniha, bolo tam to ešte veľa viac, lenže ja to neviem takto povedať, keďže som si to prečítal iba raz a väčšinou to čítam pre cestovanie metrom a električkou, takže to by som takto mal. A idem teraz už asi rýchlo do tých Holešovičiek, sa stretnúť s Lujíčom, neviem, kedy sa budem ešte učiť amnestii. No,
Tak, a ináč som bol dneska akože na odber spermy a sme zistili, že nemám české poistenie, takže mi nevzali, pretože by sa to platilo 1800 korún. Tak som sa úplne prešiel hore dole jak blbý. A to je jedno, neviem, nejak to, či to vyrieším, či si pravím české poistenie, ale sa na to úplne vykašľam. Ale no, tak sa majte a vidíme sa zase na budúce hneď, čau.